Je piatok 26. apríl. Aj dnes ponúkame najnovšie informácie zo staropazovskej obce aj širšie z krajiny. Predsednička Národného zhromaždenia Srbska Anna Brnabičová dnes oficiálne vyhlásila voľby, v ktorých občania budú voliť poslancov do zhromaždení obcí a miest. Voľby sa budú konať 2. júna v 66 mestách a obciach. Ako vyhlásila Brnabičová, je rada, že v parlamente dosiahli dohodu a tým odoslali občanom správu, že napriek rozdielu medzi poslancami sa dokázali dohodnúť. V rovnakom termíne sa budú konať aj voľby poslancov do zhromaždenia mesta Belehrad. Lokálne voľby sa budú konať v tých obciach, kde sa nekonali v decembri a medzi nimi je aj obec Stará Pazova, ako aj väčšina lokálnych samospráv vo Vojvodine. Dnes sa v Starej Pazove v sále Bielej budovy konalo v poradí 41. zasadnutie lokálneho parlamentu. Na rokovacom programe boli okrem iných aj tieto body. Správy o činnosti a finančné správy miestnych spoločenstiev Belegiš, Vojka, Golubinci a Surduk, správa strediska sociálnej práce, rozoberal sa návrh, aby sa časť pri mýtnej stanici na diaľnici Belehrad Nový Sad v úseku pri Starej Pazove volal po Ďurovi Daničiťovi. Rozhodovali, či sa nová ulica v Nových Bánovciach bude volať Resavská. Na programe boli aj zmeny a doplnky v pláne generálnej regulácie Krneševiec, centrálnej priemyselnej zóny Stará Pazova a multifunkčnej priemyselnej zóny Stará Pazova. Hovorilo sa o návrhu lokálneho akčného plánu zamestnávania na roky 2024 a 2026 a podobne. Väčšinou hlasov boli všetky body schválené. Poslanci boli informovaní o formovaní novej výborníckej skupiny za lepšiu Pazovu, ktorú tvoria Daniela Kostičová, Lazar Vračevič, Ružica Jovanová, Alexander Míč a predseda Branko Kabič, ktorí vystúpili zo skupiny Alexander Vučič za našu decu. V závere sa výborník Lazar Vračevič obrátil na zhromaždenie s prosbou, aby sa pomohlo pri urýchlení prác na vybudovaní vodovodu vo Vojke. Čo sa týka cien pohonných hmôt, tento piatok sa nemenili a preto ceny ostávajú rovnaké. Liter dízlu stojí 206 dinárov a liter benzínu 198 dinárov. Včera sa v organizácii Rady pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova a v spolupráci s Agentúrou pre bezpečnosť v doprave Srbska v Novopazovskej základnej škole Rastko Nemani Cvety Sáva konala súťaž z dopravy pod názvom Pažlivková smotra. Zúčastnilo sa tu 104 detí prvého a druhého ročníka zo všetkých 10 základných škôl v Staropazovskej obci aj z dvoch materských škôl. Najúspešnejší boli predškoláci z materskej školy Radosť z Nových Bánoviec, žiaci prvého ročníka základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a žiaci druhého ročníka Nikola Tesla základnej školy z Nových Bánoviec. Okrem bicyklov získali aj právo na postup do regionálnej súťaže, ktorá sa bude konať v máji. Štyria žiaci zo základnej školy 23. októbra v Golubinciach získali prvé miesto na republikovej súťaži Vedomosťami do budúcnosti, a to, v čom boli najlepší, bolo riadenie a programovanie dronu. Títo talentovaní chlapci sú Stevan Opačič, Lazar Šmorchaj, Bogdan Beroňa a Alexander Majkič a profesorka informatiky Tatiana Saxa môže byť na nich právom hrdá. Ako povedala, kľúčom k úspechu je zohraný tím, snaha niečo nové sa učiť a zdokonaľovať a na súťaži okrem znalosti a zručnosti mali aj dosť šťastia, lebo nikdy sa nevie, či dron bude poslúchať a správať sa presne podľa pokynov, no tentoraz šťastie bolo na strane štyroch talentovaných žiakov. V priestoroch klubu denného pobytu v Staropazovskom parku včera večer sa konalo jubilejné 120. posedenie Fenix a priatelia. Organizátorom už tradične bolo združenie na afirmáciu invalidov Fenix. Prítomní boli mnohí členovia, priatelia a spolupracovníci. Špeciálnym hosťom bola spisovateľka pre deti z Batajnice Dušica Riďošičová. Tá medzi touto spoločnosťou sa ocitla poprvýkrát, ale ako povedala, verí, že nie naposledy. Pozývame vás na zaujímavé podujatie na zajtra. Rada pre bezpečnosť v doprave v spolupráci s lokálnou samosprávou, policajnou stanicou Stará Pazova a obchodným centrom BIK bude organizátorom zrazu motorkárov, mopedistov a tzv. Kvadistov, teda šoférov štvorkoliek. Akcia sa bude konať pri obchodnom centre BIK zajtra od 10.30. Dopravná polícia tu bude mať svoje vystúpenie na motorkách.
Potom bude následovať defile ulicami Novej Pazovy. Vstup na motozraz je voľný. Jedna výzva týkajúca sa darovania krvi. Najbližšia pravidelná akcia darovania krvi, ktorú organizuje Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie Vojvodiny, sa bude konať zajtra. Vyzývajú dospelých zdravých spoluobčanov, aby zareagovali na túto pozvánku a prišli zajtra v čase od 9. do 13. hodiny do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, kde pod odborným dohľadom bude prebiehať darovanie tejto vzácnej tekutiny. Teda zajtra v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka od 9. do 13. hodiny. Ešte informácia týkajúca sa víkendu a možno aj pozvánka, aby ste sa pridali. V sobotu v Nových Bánovciach sa bude konať podujatie s názvom Vojvodinská tradícia. Stretnú sa to kultúrno-umelecké spolky z rôznych krajov Vojvodiny, Mošorinu, Vilova, Irigu, Gospodiňaca a Zemunu. Organizátorom je kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič. Program začne o 15.30 slávnostným defilé, ktoré povedie chodníkom od základnej školy po Dom kultúry, kde o 16. hodine začne slávnostný koncert, povedal to pre RTV Stará Pazova predseda kultúrno-umeleckého spolku Vojislav Simič. Predstavia sa najmä deti a mládež, ktorí zachovávajú folklórnu kultúru a tradície. Podujatie má putovný charakter a rovnaké stretnutia sa budú konať aj v iných častiach Vojvodiny. Združenie športových rybárov Liňak Nová Pazova v spolupráci so Srbskou pravoslávnou cirkvou, organizáciou rezervných vojnových staršinov Nová Pazova, miestnym spoločenstvom Nová Pazova a obcov Stará Pazova organizujú 23. rybolovecký zbor, ktorý sa v nedeľu 28. apríla bude konať pred základnou školou Rastko Nemani Cvety Sáva v Novej Pazove od 11. hodiny. V rámci podujatia pôjde o tradičnú súťaž vo varení rybacej polievky a súťaž o najlepší pôstny koláč. O dobrú náladu sa postarajú mladší členovia kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Novej Pazovy. Tohto roku zaviedli aj dve novinky. Konať sa bude aj niekoľko športových súťaží a všetci prítomní si budú môcť overiť svoj zdravotný stav, keďže tu pracovníci Červeného kríža Stará Pazova budú merať cukor v krvi, tlak, cholesterol, trigliceridy, aj saturáciu kyslíka, a to všetko v rámci projektu Zdravé starnutie v cezhraničnej oblasti. Stretnutie sa ukončí večer o 18. hodine bohoslužbou v chráme Svätej Petky v Novej Pazove. V športovom centre futbalového zväzu Srbska v Starej Pazove futbalový zväz Vojvodiny organizoval v poradí 8. zasadnutie predstavenstva. Išlo o druhé výročné zhromaždenie, kde sa okrem iného aj podelila výbava pre futbalové kluby z dvoch líg, zo Srbskej ligy skupina Vojvodina a Vojvodinskej ligy skupina Juh. Rozdali 640 lôpt a ďalšiu výbavu, ktorú dostali naše lokálne kluby hrajúce v spomínaných dvoch ligách. Zasadnutie viedol predseda Dragan Simovič, analyzoval sa doterajší priebeh majstrovstiev, všetky správy boli ohodnotené pozitívne a rozhodlo sa, že sa všetky zápasy mládežníckych a kadetských líg povinne budú natáčať, aby bol z nich videozáznam. Na programe bolo 8 bodov a všetky boli jednohlasne schválené. Medzi hostiami na tomto zasadnutí bol aj predseda futbalového zväzu Srbska Dragan Džajić a podpredseda Branislav Nedimovič. Futbalový klub Vojvodiny má v budúcom roku na pláne vybudovať tzv. Vojvodinský dom futbalu. V rámci 25. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina jednota zajtra hosťuje v Rume, Podunavac v nedeľu hrá v Pančeve a o Mladinac o 11. hodine v nedeľu privíta klub Borac zo Šajkaša. V rámci 25. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky zajtra hrá v Novej Pazove proti Indexu z Nového Sadu, Dunaj si sily zmeria v Beočine proti klubu Cement a Jadran v nedeľu hrá v Rumenke proti jednote. 24. kolo Sriemskej ligy Sremac v nedeľu vo Vojke privíta Krušedo. Všetky zápasy začínajú o 16.30. Boj o obstátie v superhádzanárskej lige prichádza do svojho záveru a pred nami sú ešte 3 kolá play-outu. Mladosť v Novej Pazove privíta klub Najse z Nišu. Pazovčanky by prípadným víťazstvom si mohli zabezpečiť miesto v elitnej spoločnosti aj v budúcej sezóne, no pôjde o veľmi ťažký a napínavý zápas. A ten je na programe zajtra 27. apríla o 19. hodine v telocvični základnej školy Rastko Nemani Cvety Sava.
Víkend polooblačný, v sobotu ráno oblačnejšie nebo, ale potom sa rozjasní a bude slnečno s teplotami od 9 po 22 stupňov a slabší vietor s premenlivým smerom. V nedeľu o čosi teplejšie do 26 stupňov, málo oblakov, veľa slnka, vietor mierny, juhovýchodný. Aj ďalšie dni polooblačno do 26 až 27 stupňov. Tri mená na písmeno J dajú bodku za dnešnými správami. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Jaroslava, zajtra Jaroslav a v nedeľu Jarmila. Všetko najlepšie a všetkým vám z redakcie RTV Stará Pazova želáme krásny pohodový víkend.